Čaute všetci, dneska je 22. marca 2021 a pred troma dňami to už boli 4 mesiace, odkedy som v podstate spustil svoj kanál s názvom Buď gentleman a preto som sa rozhodol, že sa vám budem prihovárať okrem teda mojich tradičných štvrtkových videí aj vo forme vlogov. Chcem to robiť takou formou, že budú to videá, ktoré budú v podstate bez strihov. Jednoducho rozložím si kameru a budem rozprávať tak, ako to cítim a proste budem k vám maximálne prirodzený, pretože si s vami chcem vybudovať taký osobnejší vzťah a nechcem sa možno hanbiť za to, keď poviem niekedy nejakú somarinu a proste chcem, aby to bolo jedno video v kuse stále, kde vám porozprávam, čo si myslím a nejaké svoje možno názory, postoje a podobne. V prvom rade vám chcem poďakovať za to, že sledujete moje videá, veľmi si to vážim. V súčasnosti mám 84 sledovateľov na YouTube, čo je celkom fajn si myslím, sledom na to, že keď som spúšťal svoj kanál, tak som nemal absolútne žiadnu predstavu o tom, ako sa to bude vyvíjať, či oslovím ľudí, či vôbec ma niekto bude sledovať, aké budú spätné reakcie v podstate od vás. A povedal som si tiež, že nebudem na propagáciu svojho kanála zneužívať svojich priateľov a svojich známych. Mám zo pár známych, ktorí teda vedeli o tom, že niečo chystám, tak tí samozrejme ma sledovali a vedeli teda o mojom projekte už aj predtým, ako som ho spustil. Avšak na mojom osobnom facebooku som nikdy nezverejnil žiadne svoje video to isté, inst môj osobný Instagram, okrem teda toho Instagramu, ktorý mám Buď Gentleman, tak na mojom súkromnom Instagrame som nikdy neuverejnil žiaden svoj príspevok, žiaden odkaz na channel alebo kanál Buď Gentleman. Jednoducho všetci moji sledovateľia sú ľudia, ktorí naozaj ma nejakým spôsobom vyhľadali a začali ma sledovať. Nikdy som nikoho ani nezneužíval nejakou formou, napríklad súťaži, ako je dneš, dneš, dnes taká móda by som povedal, že sú rôzne súťaže, že označ kamošov, daj sledovať stránku a podobne. Ja som si povedal, že toto ja robiť nebudem. Preto si vážim každého jedného človeka, ktorý mi dá odber, like, zdieľanie prípadne, veľmi si to vážim a veľa to pre mňa znamená. Uh, čo však chcem povedať je jedna dôležitá vec a to je tá, že keď som teda spustil svoj kanál, tak ako som spomenul, už predtým pár mojich známych o tom vedelo. Vedelo, že chcem založiť nejaký svoj projekt a padla taká dôležitá otázka, respektíve dostal som takú, takú spätnú väzbu, ktorá znela, či ja vôbec sám som gentleman. A je to taká dosť otázka osobná a ja sám som sa nad tým zamyslel, že v podstate mám kanál s názvom Buď gentleman, ale otázka je, či vôbec ja sám som gentleman. A pravda je taká, že tí ľudia, ktorí mi položili túto otázku, sú to ľudia, ktorí ma poznajú už veľmi dlhú dobu a položili mi tú otázku úplne oprávnenie. Z jednoduchého dôvodu, že ešte pár rokov dozadu, možno 2-3 roky dozadu som fungoval úplne inak, ako fungujem dnes. Bol som úplným opakom džentlmena, bol som totálnym, možno by som povedal, mizogínom, bol som jednoducho arogantný, egoista, ktorý sa správal totálne otrasne a potom prišla v mojom živote taká veľká zmena po ktorej som si uvedomil, že takto fungovať nechcem, nemôžem a že so sebou potrebujem niečo urobiť. A začal som na sebe naozaj makať, zmenil som totálne svoje prostredie, v ktorom sa pohybujem, začal som cvičiť, začal som čítať knihy, začal som pozerať rôzne videá a začal som jednoducho so sebou niečo robiť. A došlo to do takého štádia, že nakoniec časom sa mi teda podarilo si jednak zvyšiť sebavedomie, ale takéto skutočné zdravé sebavedomie tým, že som mal o sebe podstatne lepšiu mienku. Cítil som sa oveľa lepšie a v podstate také vo, možno vhodné prírodovanie by k tomu bolo, že keď máte napríklad nejakého kamoša, ktorý v minulosti mal úplne napríklad strašnú postavu, že bol možno brutálne obezný, ale jedného dňa sa rozhodol, že začne cvičiť a že za sebou niečo bude robiť. A naozaj začal makať, naozaj jeho postava sa zlepšila a nakoniec on sám sa stal možno fitness trénerom. Tak to je presne to, k čomu som sa vlastne dopracoval ja. Že jednoducho som si prešiel nejakým obdobím, kedy som zamakal ja sám na sebe a veľa ľudí ma oslovilo s tým, že by odo mňa potrebovalo radu a nakoniec v podstate tým, že som dostával často opakované otázky, tak som si povedal, že Jednoducho nahrám to na video a dám to na YouTube. A v podstate som si vytvoril takú, takú, také rôzne skupiny videí alebo zoznami videí na rôzne témy a takto vznikol vlastne kanál Buď Gentleman. Začal som sa teda naozaj prezentovať verejne a teším sa každej spätnej väzbe, ktorú mám. Čiže čo k tomu chcem teda hlavne povedať je to, že treba si uvedomiť, že naša minulosť neurčuje našu budúcnosť. A aj napriek tomu, že ja sám som ešte fakt pred možno dvoma, troma rokmi fungoval úplne inak, ako fungujem dnes, tak verím, že každý jeden z nás, keď si prejde takou fázou nejakej možno sebareflexie, alebo ako to povedať, tak sa môže naozaj stať lepším človekom. A v podstate berte to tak, že ja sám tým, že som si prešiel nejakou cestou, tak viem, že sa to dá. A naozaj mám o sebe oveľa lepšiu mienku, ako som mal predtým. A som rád, že to zlé obdobie, ktoré som kedysi mal, už je za mnou. A práve preto ďakujem aj vám, že ma sledujete, že mi dodávate energiu. Teším sa vašim nápadom, ktoré mi dávate. Veľa z vás ma oslovilo s tým, že máte záujem o nejakú tému alebo niečo podobné. A pre mňa je to tiež taká spätná väzba, lebo niekedy mi položíte otázku, na ktorú ja sám ani neviem odpovedať a tým pádom som aj ja nutný sa nad niektorý, nutený nad niektorými vecami sa zamyslieť. Čiže, uh, ako to povedať, uh, je to pre mňa taká, taká výzva, ako keby taká domáca úloha, aby som aj ja sám sa niečo nové dozvedel. Čiže vám naozaj ďakujem za všetky vaše reakcie, za všetky vaše spätné väzby a keď vás môžem o niečo poprosiť, ja ako tvorca... V podstate celý algoritmus funguje na základe reakcií, čiže ak sa vám moje videá páčia, ak sa vám páči to, čo robím a chcete mi nejakým spôsobom vy pomôcť, tak prosím vás, reagujte, komentujte. To je to najlepšie, čo môžete pre mňa spraviť. Že naozaj, keď sa vám video páči, alebo aj keď sa vám nepáči, to je jedno, dajte palec hore, keď sa vám nepáči, dajte palec dole, ale reagujte, zvyšujte mi interakciu. To je asi to čo od vás najviac potrebujem teda. A ak máte nejakú, možno vy na mňa otázku, alebo chcete, aby som ja sa vám k niečomu vyjadril, máte možno niečo, čo by vás zaujímalo, možno z môjho osobného života, alebo nejaká téma, ktorá vás zaujíma, tak určite sa ma neváhajte kontaktovať, kľudne mi to napíšte buď dole do komentára, alebo trebárs do súkromnej správy Instagram, Facebook, a keď budem vedieť, tak veľmi rád vám odpoviem. Takže asi toľko som vám chcel tomu povedať, takže vám chcem ešte raz všetkým veľmi pekne poďakovať za to, že sledujete to, čo robím, že ma podporujete a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čaute!